Ahojte a vítajte pri tomto dnešnom videu, ktoré je zároveň úplne prvým videom na tomto kanáli. A v dnešnom videu si trochu povieme o tom, kto som, prečo tu vlastne sedím a natáčam toto video a aké kroky viedli k rozhodnutiu začať tento kanál. Moje meno je Elena Dušková a celý život sa venujem športu na vrcholovej úrovni. Najskôr som sa venovala atletike, kde som mala celkom úspešnú kariéru, reprezentovala som Slovensko aj na podujatiach ako majstrovstvá Európy a tak, a potom som sa začala venovať triatlonu. Šport ma vlastne sprevádzal po celý život a bol tu vždycky. Aj keď bol vždycky vlastne, nepovedala by som úplne, že centrom môjho života, ale takou najväčšou vášňou, tak som sa rozhodla študovať prekladateľstvo, tlmočníctvo z nejakého dôvodu. Ale pravdepodobne to bolo hlavne preto, že nebudeme si klamať, na Slovensku má FTV trošku horšiu. Počas celého štúdia na vysokej škole som stále vrcholovo športovala a reprezentovala Slovenskú republiku na rôznych podujatiach. Avšak po skončení bakalárskeho štúdia som si uvedomila, že táto škola ma absolútne nenapĺňa a že sa možno niekedy trošku nadchnem pre to prekladateľstvo, tlmočníctvo, ale v konečnom dôsledku to absolútne nie je to, čo chcem. A vlastne aj fakt, že počas svojho štúdia som si študovala všelijaké trénerské koncepty a bola som vždycky taký trochu z tej vedeckej stránky športu. Počas celého štúdia som sa aj tak nikdy sama seba nevidela ako prekladateľku a tlmočníčku. Vždycky som sa videla ako budúcu trénerku, samozrejme po mojej športovej kariére, alebo ešte aj počas. Toto ma naplňalo a počas svojho voľného času som študovala rôzne koncepty, čo sa týka fyziológie alebo tréningových metód, a aj v svojej športovej kariére som vždycky chcela vedieť, prečo robím dané veci a prečo sa nerobia veci inak. Potom už bolo iba takým prirodzeným vývinom, že som si povedala, idem študovať trénerstvo a chcem byť trénerka, a naozaj som nasledovala toto, čo chcem. Lenže ako som už spomínala, problémom bolo, že som nechcela študovať trénerstvo na FTVŠ v Bratislave. Vtedy som využila svoje schopnosti prekladateľky tlmočničky, kde som sa perfektne zase naučila nemčinu a španielčinu, takže nebola tá škola úplne na nič. A išla som študovať trénerstvo do Madridu, kde je to úplne na inej úrovni a je to naozaj, že uznávaná škola. Nie je to ľahká škola, a keď niekomu poviete, že študujete trénerstvo v Madride, tak to znie veľmi dobre pre tých ľudí, čo tu sú. Vôbec sa to nedá porovnať s tým, keď poviete, že študujete FTVŠ v Bratislave. A počas tohto štúdia som si uvedomila, ako veľa vlastne na Slovensku ešte nevieme a ako veľa technológií a poznatkov, ktoré nám sa ani nesnívalo v tréningovom procese, zberú všetci ako úplne samozrejme. A ja by som tieto poznatky rada posunula aj ľuďom na Slovensku, a preto som sa rozhodla založiť tento kanál, kde vysvetlím aj základné koncepty, vlastne aj pokročilé koncepty trénerstva a trénovania v slovenskom jazyku. Pretože existuje naozaj strašne veľa materiálov v angličtine alebo kľudne aj španielčine, ktorý veľmi dobre občas nerozumieme, aj keď mne sa vždycky stalo, že všetci vedia po anglicky, ale postupom času som zistila, že to nie je tak úplne pravda. Takže teda na tomto kanáli si budeme vždycky predstavať nové alebo staré poznatky, technológie, metódy, ktoré sa týkajú tréningu alebo športu. Budeme vás informovať o novinkách alebo všelijakých experimentoch a nových postupoch. Dôležité je, že tento kanál bude v slovenskom jazyku, tak aby mu rozumeli Slováci, lebo buďme k sebe úprimní, niekedy si nejakú školu anglicky a vlastne aj nerozumieme tým pojmom presne, ale potom sa tvárime, že tomu rozumieme a chceme to aplikovať. Okrem tohto mám aj svoju vlastnú tréningovú skupinku alebo svoj vlastný program, volá sa EETS, čo je skrátka pre Elena Effective Training System, áno, tak som to nazvala. Ponúkam individuálne tréningy pre bežcov, triatlonistov a cyklistov, pretože si čím ďalej, tým viac uvedomujem, že jedne individuálny tréning vás posunie k vašim cieľom, pretože každý je úplne iný.
aj keď väčšinou spolupracujem momentálne so zahraničnými atletmi. Keby ste sa chceli pridať do tejto tréningovej skupinky alebo do tohto tréningového programu a chceli by ste sa nechať mnou trénovať, tak mi môžete napísať e-mail, ktorý bude tu, alebo stačí kľudne, ak vyplníte formulár, ktorý nájdete v popise videa, ja vás budem kontaktovať a môžeme sa porozprávať o vašich cieľoch a plánoch. To je pre dnešné video všetko a ja sa teda teším na ďalšie video, kde si predstavíme prvé tréningové koncepty a dám vám dôležité informácie pre váš tréning a vaše napredovanie. Ak sa vám toto video páčilo, prosím dajte mi like a dajte odber na tento kanál a vidíme sa na budúce pri prvom ozajstnom vedeckom videu. Ahojte a pekný tréning.